Takže vítajte u ďalšieho videa. A teraz sme si tu pre vás pripravili nejaké Tari Sweet. Príchuť citrón a nejaké... A dáme 100 lajkov, tak dáme si ešte dve balenia. Máme aj jahodu, aj to druhé. Máme všetko. Len ukážem na video. Ak dáme 100 lajkov, no tak dáme aj tieto dve opening. Tak máte sa na čo tešiť. Ale tak, 100 lajkov. My sme si dneska pripravili citrón, oplatek s citrónovou náplní. Tak sme zvedaví. My sme si tu pripravili dosku, lebo vieme, že to bude asi veľmi trusiť. Tariho výrobky nie sú najlepšie. Ideme na to. Ja vám chcem oznámiť, že jak sme v minulom videu otvárali tú Tarivatu, no tak ten kód bol je na tej tetovačke. My sme ju použili, lenže my sme ju vyhodili, no. Akože preč sme ju vyhodili, úplne preč, no takže my ten kód nemáme. Takže aby ste si vydávali pozor, tak je to na tej tetovačke. Nie je to tam napísané, ale doma. Takto by som vám povedal, keď budete mať tú Tarivatu, tak si tam prosím prečítajte zrazu taký návodík. Tam je napísaný návodík, že kde ten kód je. Ale my sme si to neprečítali. A tú tetovačku sme spláchli do záchoda. Lebo sme už nepotrebovali. Dobre, takže dávajte si pozor, Doriti, nejde mi to načať. Dobre? Ja prvý, je tam asi 4. Sa dá lámať? No? Tam sú kamo veľa. Vidíte, takéto nejaký jeden kúsok. Už to smrdí jak citrón. Ja žuvačka taká, čo máme. No, takže 3, 2, 1. Ble. Nie, toto nie je dobré. To chudí aj vanilka, to nie je citrón. Jak vám mám pravdu povedať, tak to je hnusnejšie než tá Tarivata. A to už máme o čom hovoriť, tá Tarivata bola otvorená. Máš už to tu zasažené. Ale my to sme si neprečítali pravidlá. Takže je tu na vnútornej strane. Ideme si prečítať pravidlá. Otevři balení, nájdi 7-místný kód na vnitřní straně obalu. Zadej kód na tarisweet.cz. Zisti výhru. Potom tu máte ešte taký QR kód zozadu. Ja si ho nechám toto. No. A aby ste to videli rozlomené. Potom pôjdeme, keď nájdeme ten kód prostý, tak pôjdeme zadať ten kód a uvidíme, čo nám padne za výhru. Ako my sme sa rozhodli, že budeme zatiaľ natáčať, lebo ja som mal narodky a moja teta mi doniesla všelijaké prkotinky. Hlavne od Tariho. Ako už sme vypili aspoň 3 Tari drinky. A máme aj krabičky, ako tam sme už tie QR kódy všetky zadali. Ak chcete, môžete potom pre info tie kódiky sú tuto na tom viečku vzadu. Takže tieto sušenky odporúčame vám, tak si to už zožral? Ale odporúčame vám ich, ja kvôli tomu, že ich tam je veľa v tom balení a nie je to normálne, že tam máte 2. Ale tu je 8 alebo 6. Viac ich tam, asi 10. Neviem, 10 ich tam není. Dáme k videu, kúkame, ako to vyzerá. Ja dávam 6-10. 6-10? Ja dávam 3-10. Úplný odpor. Nekupujte si to. Naozaj, nie je to dobré, ale... Takže končíme. Čaute. 100 lajkov dáme, tak ďalšie videá. Dobre, dovidenia.